Najprv to bola vidina peňazí, ale neskôr už aj samotná hra, lebo som si uvedomil, že jednoducho stále sa tomu venujem, stále nad tým rozmýšľam a ani som nezbadal, ako som padol do toho, že som urobil všetko možné a nemožné, aby som mohol ísť stávkovať. Takže ono sa to potom prevalilo už aj do takej závislosti. Som si našiel dievča a túžil som po takých veciach, po ktorých túžia mladí ľudia. Chcel som si založiť neskôr rodinu, ísť na školu, mať dom, auto, chodiť na dovolenky, proste žiť život taký, ako prichádza. Ale chcel som to veľmi rýchlo a tam nastali problémy. Prišli stavkové kancelárie a ja som to videl ako výbornú možnosť. Nemali sme nikdy veľa peňazí, tak som si povedal, že matika ma baví, kombinatorika tiež, že toto bude ten správny chodník tým mojim snom. Stále viac peňazí som dával do stavkovania a za chvíľu prvé dlhy som mal svojich príbuzných, ktoré stále narastali a som sa dostal do takého kruhu, z ktorého som zrazu nevedel ako von. Až nakoniec moje dlhy sa v konečnej miere vyšplhali na stovky tisíc, myslím, že okolo 700 tisíc. Tu už som začal byť vo veľkej tiesni, už som nevedel, kde nájsť východisko. Boha som veril, ale nemal som s ním osobný vzťah. Stratil som dôveru rodičov, tých najbližších, ktorí ma prosili, aby som s tým prestal. Prišlo to až do takej miery, že som nevidel východisko v ničom inom, len v samovražde. Aj som napísal listy rozlúčkové, aj som sa vydriapal na skalu, že teda s tým, že fakt už nič iné mi neprinášalo upokojenie mojho srdca. Tam na skale som ešte sa modlil na záver, že Bože, Ty vidíš, že to je tu úplne na figu, že všetkým sa uľaví, keď ja už nebudem, že bude to pre nich ľahšie. Samozrejme aj mne to bude ľahšie. A na základe tých listov ma už medzi časom sa zotmelo a som videl reflektory, ako ma už požiarníci s chlapmi začínajú hľadať, česať horu. Tak som potom utekal stadiaľ dole. Ale stále som bol presvedčený o svojej pravde a robil som ďalej to, čo aj predtým. S tým, že už som nosil na pleciach aj hanbu s tým, že čo som chcel urobiť. Sú také chyby, že človek niečo prehliadne, že je za tú šachovnicou človek. Čiže môže byť aj veľmi dobrý hráč, zrazu príde mlha a spraví takú chybu, že sa celá partia, možno že aj niekoľko hodinová, zosype ako domček z karát. Možno, že toto by sa dalo porovnať so životom, že človek ide spokojne a spraví zrazu nejakú zásadnú chybu a teraz sa mu to všetko zosype, čo dovtedy budoval. No a potom, čo tam ešte so všetkýma sa lúčil a že nájdete ma pod červenou skalou a to bolo modrým a ešte tú červenú skalu počiarkol červeným, že nájdete ma, ale tam sa už lúčil, akože končí so životom. Znamená, že to veľký, tam je taká skaliska obrovské, tam není šanca. Ale jedine dôveru som mala Pánu Bohu, začali sme sa modliť spolu aj s manželom. A na to sme dávali najväčšiu nádej, že tu nám už len Pán Boh pomôže, že nikto druhý. Keďže moja pýcha aj moja závislosť, ktorú som si nepriznával, stále som si hovoril, že je to len problém toho, že potrebujem peniaze
a s tým končím, ma hnala ďalej. Jeseň 96 som strávil na ulici. Odrazu moje veľké sny, vízie sa zmenšili na také, že som túžil sa najesť, túžil som aspoň jednu noc sa vyspať niekde, kde by ma nikto nevyhadzoval. Zrazu som bol jeden z tých najposlednejších. Boli noci, keď som nemal kde spať a kričal som do čiernej oblohy na Boha, že nie si, lebo keby si bol, ako by si toto mohol dopustiť. Že prišli Vianoce 1996, keď som vnímal, že rodičia nevedia už možno že pol roka, že čo je so mnou, že aspoň im zavolám, aby vedeli, že som živý. A som im aj zavolal s tým, že asi to bude tvrdé, že majú právo mi vynadať a všetko možné som čakal, ale sa predstavil teda Peťko, no a čo, no že ocko, či by som mohol prísť domov. No a ja ešte hovorím, Peťko, nie, že či by si mohol, ale už si mal byť doma. Som mu povedal toľko, no. No ale že on príde, ale že už večeru ako už to nezachytí. Ja hovorím nič, reku bez všetkýho, bez akýkoľvek prísť domov. Reakcia bola úplne iná. Zdvihol to môj ocko a ten nie, že mi vynadal, ale práve naopak volal ma domov, že aby som prišiel, že všetko sa dá do poriadku. Pravím pravdu, oznamujem priamosť. Zhromaždite sa, poďte, zíte sa spolu, zachránenci z národov. V ten večer, ja si doteraz pamätám ten deň, 17.8.2002 som odozdal život do Kristových rúk a nikdy som lepšie rozhodnutie v svojom živote neurobil. Začali sa diať doslova zázraky. Nie len, že ma tí ľudia všetci prijali, že boli, tešili sa z toho, že sa také niečo stalo, ale Boh preťal moju závislosť. Vedel som, že teraz som vsadil všetko, aj posledný halier, že teraz som vsadil všetko na Boha. Nadpis to má, aj nadpis mám? Ako nie, chcete, no, pieseň Marnotrateného syna, nemusí to byť, no, ako to už vy uznáte. Tam mama, ja blúdil som bez pána, no ty si stála si pri mne a modlila sa za mňa, aby som sa dostal z osidiel diablových a nebal sa začať znovu život nový. Otec, ja spoznal som sveta klam, no keď som bol najviac sám, ty pevný tiež bol si tam a modlil si sa s matkou za moje spasenie, za môj návrat k Bohu a skoré zvítanie. Teraz dávam ďaku za to tebe, Bože, že si mi dal nádej, ktorá žiť pomôže. Vďaku zdávam tebe za priateľov známych, čo mi pomáhali, keď som bol zúfalý. Všetci dobrí ľudia, priatelia známi, vám patrí tiež vďaka za pomoc zúfaní, za modlitby, lásku, ktoré ste mi dali. Moc som nebol hodný prijímať také dary. Teraz dávam vďaku za to tebe, Bože, že si mi dal lásku, ktorá zlo premôže. Vďaku zdávam tebe za všetky tie dary, za tých dobrých ľudí, čo lásku rozdávali. Takže teraz je už vlastne som 5 rokov u kapucínov a minulý rok, teda tento rok v auguste som skladal večné sľuby, čo som si uvedomil, že aká je to veľká milosť, že ja s takou minulosťou a Boh ma prijal k toho marnotratného syna a priznáva sa ku mne. Pred 7 rokmi totiž som sa ako keby druhýkrát narodil.
že to, čo som dostal pri krste, som tak zašantročil a bol som úplne preč a mnohí títo ľudia, čo sú tu, tak to vedia. A Pán išiel a hľadal. Takže teraz tebe nebeský Otcko. Ďakujem, že si ma otvoril nároč. Veľmi špinavý od hriechu a si ma prijal a prijali ma potom tvoji zácni ľudia, títo všetci, čo sú tu. Teraz chodím sa tešiť, čerpať, stretať Pána v jeho stvorení, kochať sa tým, čo stvoril, čo urobil pre nás, aké je to nádherné. Tak toto je tenký ľad, príliš tenký, aby človek mohol kráčať po ňom s istotou. To je, možno, že by sa dalo prirovnať k ľadu, čo ponúka tento svet. Veľa krásnych vecí, ale nie sú stále. No, vidíme, že sa to už prebára. Len čo som to povedal. Boh nám dáva istotu.